Priestory Mestského múzea a galérie v budove Fajansy zaplnili v týchto dňoch výtvarné práce Holíckej základnej umeleckej školy. Predškoláci až po žiakov stredných škôl sa nimi prezentujú v rámci Vianočnej výstavy. 2. decembra ju otvorila slávnosná vernisáž. Návštevníkov privítal riaditeľ školy Peter Kovárik. V kultúrnom programe vystúpili žiaci hudobného odboru. Výstava ponúka desiatky prác s rôznym tematickým zameraním, vytvorených viacerými výtvarnými technikami, ako je kresba, maľba, grafika či keramika. Sú výsledkom celoročného úsilia žiakov pod vedením učiteľiek Jany Mikuláškovej, Gabrieli Vávrovej a Dominiky Potreskej. Expozícia je verejnosti prístupná v útorok, v stredu a vo štvrtok od 12. do 16. hodiny až do 21. decembra.